po střelecké bídě z Chomutova, jestli to tak dá říct, v co jste věřili, nebo na co se dalo spolíhat v domácím prostředí? Na tú našu silu, alebo ten proste hokej, ktorý sme sa snažili celý čas hrať a útočný, nátlakový, kočliarsky hokej a k tomu sme pridali tie góly a po tých naozaj suchotách v Chomutove sme to chceli zlomiť a tie góly nejaké dať, pretože predsa aj keď niekedy s jedným gólom sa dá vyhrať, ale niekedy je to dosť málo. Tak ja si myslím, že aj vonku jednoducho sa snažíme alebo hráme, čo to dá. Predsa treba akceptovať aj supera, jeho silu a každý v tom domácom prostredí hrá možno trošku iný hokej, kde sa cíti lepšie a pozná každý centimetr toho ľadu a jednoducho my urobíme všetko preto, aby sme sa pripravili dobre na zajtrajší zápas a všetci sa chceme vrátiť do toho Chomutova ešte. Věříte, že teď už by to i Chomutovu mohlo trošku strašit v hlavě, že ten aspekt toho určite je to takisto aj trošku psychologická hra a proste zajtra je nový deň. Musíme sa na to pripraviť rovnako ako dnes a urobiť všetko preto, aby sme boli úspešní a vytvorili ešte väčší tlak na Chomutov. Ještě za té přesilovce měl jste vy nějaké jako pokyny, že budete chodit na ty odrážené puky a že to budete jako tam sbírat, nebo toho má? My sme v podstate tú presilovku 4x3 sa trénoval úplne v inom zložení a tým, že tam boli zmetky pri striedaní a mal tam ostať Honza Káňa a proste nakoniec som tam šiel ja. Som to proste ten vyrazený puk nejakým bodom, potom sa to odrazilo ešte v Hinkovi a ten dal gól. A to 5x3, to už bolo nejakým spôsobom tá formácia, alebo ten spôsob, ako sme chceli a jednoducho bol tam odrazený puk a ja som bol v jazde dopredu a išiel som len potom a som rád, že to vyšlo.